Dobrý deň. Hľadáte rodinný dom, ktorý svojou výmerou má priestor pre väčšiu rodinu alebo možno spojiť komfortné bývanie s podnikaním na jednom mieste? Ak si viete predstaviť bývať viac v zelení ako v husto zastavaných uliciach, chcete mať celý deň južné slniečko, výhľad na zeleň a okolie, mať dostatok priestoru pre parkovanie i viacerých aut, tak toto je dom, ktorý hľadáte. Tento dom osloví milovníkov prírody, pokoja, relaxu, súkromia a komfortu. Svojím zaujímavým dispozičným riešením sa rozširujú možnosti jeho súčasného i budúceho využitia. Málo kedy sa nájde zaujímavá poloha, výmera pozemku, rozloha domu, orientácia. Na tomto mieste to však všetko nájdete. Zavolajte mi a príďte sa presvedčiť, aký tento dom vlastne je.